siva tráva roste. S kým mi moja milá, s kým mi moja milá, s kým mi moja milá pozdravenie pošle. Jeho poslala priniesie osana, jeho poslala. Ctení hostia, milé dámy, vážení páni. Tento rok už po 39. raz sa stretávame tu pod Majestranným Výhovlatom a otvárame tradičné podvýhovlacké matičné folklórne slávnosti. A popatrím na tot krásny kraj. Šerdečko mi stišne, peršiše nadujú, u oku iskra skočí a u hlave hlások zašepká domaši. Domaši na svojim zemplíne. Keď si nepríde, no možno, že aj sušeda u harčku varí. Mám ja zuby zlaté a vlasy kadraté, popatrajú za biela rúža i jelia karovci bohaté. Era sebe zašpievam, para sebe a a to mesto Díku. A tak sme še vybrali na drahú daleku. Niečo sme novú domu vykročili, mačky nám cez drahu preskočili. Stará myšenie nami civil, celá prestrašená, tri meše kormáňa, tá pomaly fery. Po barzo mnou rúca, po všemi odoru od Gregora pľúca. Naraz veľké pšísko skočí mi pred oči a s nami zahnalo rovno do ubočí. To ste mali vidieť, jak sme še guľali a sme do brehom stromy povaľali. A
A ja się pozbíram, obžíram, hore, dolu, tá co se diabli žali, to tu moju staru, a stará vám myši tam hore na konaru. Stáhnem ja ju za jednu nohu dolu a tak sme ju šedli na bicykel znovu. No a v tej nevoči ochabili ja starú, teraz ja parobok, prekvitam jak rúža, najšie hlasy toka, co je treba muža. Veľký potlesk pre Adriánka Bensuláka. Perfektné. I moje bandurki. Dám do nich lísku. Najše ich veľo urodzi, najveľký vyrošňu a že by ich robačky nepožrali. Najše ich veľo urodzi, najveľký vyrošňu a že by ich robačky nepožrali. Posledneme kačky na matky, že by pospínali robačky. Každomu káž, pošle nám oženil tej noci káč. A kedy ja pásla babúry, dali odle celý do búry. Poďte mi chlapci ulapí, stačne vám na večer oblapí. A kedy ja pásla ušatá, tam mi popadali do blata. Keď mi jedno uše zahynie, na me moja mamka zabije. Dávašte na známosť každomu, že dnes večer bude valálska hromada. Tá z každej chyži, že majú krávy alebo kozy, najda kto príde, ešte bude jedna z pastír. Daj Bože šestre chlopy. No slúchajte, dám mi vás zavolať do jutro rána. Už chudobu by trebalo na poľu, na pašu by. Ale nemáme zjednaného pastíra. Veše toho s Juliom, dá buze pajs, 5 korún za kravu a 3 korún za kovu. Príšti obi do kobylky a večera ukáže. A na kráču aj na Veľkodne dačo na prilepšeniu, takú vajíčku, kolbásku dajakú. Táto bázu, ja by privedla z Rebe Mikolaja a kúpi pancerka 3 korún a vaj sa mu netreba dávať ani tam neprije. Milá moja, co robíš? Kravy hoňa ty ležíš. Kravy hoňa prehnali, tvojo doma zostali. Kravy hoňa prehnali, tvojo doma zostali. Keď zostaní na svoja, sa to ani
Rok 2024 Matica Slovenska vyhlásila ako Rok slovenských žien v národnom hnutí. Matica Slovenska udeľuje cenu Domu Matice Slovenskej v Michalovciach Svetoslave Tupríkovej. Matica Slovenska tiež udeľuje cenu Domu Matice Slovenskej v Michalovciach Márii Pirdovej. Matica Slovenska tiež udeľuje cenu Domu Matice Slovenskej Rozárii Michaličovej. Medzi ocenenými je aj Maticou Slovenskou, je aj Anna Ignátová. Ďakujem všetkým, ktorí zorganizovali toto nádherné podujatie, pretože vďaka týmto ľuďom máme tieto nádherné kroje, máme tieto zvyky a máme z čoho čerpať. Nebudu ho na si hrát,